7. Blagovec 2024. spogled. Mikronskika. Che bratia takí metody na Denis, odnosno včera umre 885. godina. Skutočne dlhý a viac významný pontifikát Jána Pavla II. má práve v tomto svojej jadre. Celé jeho poslanie sú prekladané o Bohu a človeku a tiež o pokoji vo svete, možno zhrnúť do posolstva, ktoré sám vyslovil v Krakove v roku 2002, keď inauguroval veľkú svätyňu Božieho milosrdenstva. Mimo Božieho milosrdenstva neexistuje žiadna iná